Bola mladá, krásna, no bohužiaľ naivná. Snívala o tom, o čom v jej veku asi každá. Chcela lásku, no našla len hajzla, čo ju klamal. Ona verila všetkému, čo jej kedy povedal, že ju miluje tak, ako predtým žiadnu inú ona nevidela. Že má pri sebe len svinu, iba tupého hajzla, ktorému išlo iba o to a to, aby si s ňou užil. A práve preto po 2 týždňoch s ním sa jej zo života stalo peklo. Keď povedala fotrovcom, že čaká decko, ju bez mihnutia oka vyhodili z domu. A ešte aj ten slizký kár ju nechal samú. Možno práve preto toľkokrát rozmýšľala nad smrťou, chcela sa podrezať. No a nakoniec tomu všetkému podľahla, zobrala nôž a dieťa aj seba zabila. Život je nevyspytateľný, je ako križovatka ciest. Nikdy nevieš, ktorou a kam sa dostaneš. Osud máš predurčený podľa hviezd. Tak ži kým môžeš, lebo druhú šancu nedostaneš. Nikdy nevytrčal z davu botu podpriemerný chalan. Pre každého debilku nepačil sa babám. Všetci sa mu smiali kvôli telesným vadám. Nemal Evu, preto nikdy necítil sa ako Adam. Každodenné urážky ho donútili si myslieť o sebe, že je vážne divný, keď každému na posmech. Všetci ho ponižovali a tým zrážali mu ego. Život sa mu rúcal ako Lego, lebo každý jeho krok bol iba ďalším krokom. Na ceste nikam, na ceste do tmy, iba v smrti videl vykúpenie. Na osudy podobné jeho ťažko si zvykám. Nevedel, čo je šťastie, poznal iba utrpenie. Bol prekliatý, trpel prekliatím. Bol uväznený vo svete, do ktorého nepatril. Rozmýšľal nad tým, ako by to všetko skončil. Raz postavil sa do okna, pomodlil sa a skočil. Život je nevyspytateľný, je ako križovatka ciest. Nikdy nevieš, ktorou a kam sa dostaneš. Osud máš predurčený podľa hviezd. Tak ži kým môžeš, lebo druhú šancu nedostaneš.